Toto video som rozdelil do troch častí. Základné vybavenie. Ako prvé si ukážeme klasické holdery. Tento holder som kúpil z AliExpressu. Najčastejšie sa používajú pri upevnení kamery na chest mount alebo sticker holdery. Tento prišiel balený aj s GoPročkou. V strede sa nachádza medzikus z gumy, ktorý zlepšuje pevnosť holdera. Ďalej tu máme klasický J-hook holder, ktorého tvar sa podobá písmenu J. Väčšinou je najpoužívanejší zo všetkých holderov. Ďalej tu máme redukcie. Toto je redukcia z klasického holdera. Má šrubu s 1/4 stúpaním závitu. Ale ak máte možnosť si vyberať, kúpte si radšej redukciu s dvoma protiľahlivými závitmi. Pri jednom závite vám kamera po našrubovaní nebude sedieť v uhle. Pri dvoch závitoch si nastavíte uhol smerovania kamery, aký chcete. Vodeodolný kryt. Tento kryt pozná snáď každý. Zvyčajne sa nachádza v základnom balení akčných kamier. Tieto kryty sú vhodné cca do 30 metrovej hĺbky. Hliníkový kryt. Tento kryt je určený pre kameru Xiaomi 4K+. Dajú sa na ňom meniť sklá, napríklad UV, CPL, ND filtre a tak ďalej. Tento hliníkový kryt je pevný a je určený hlavne na drsné podmienky. Kameru jednoducho vložíte do krytu, kde je chránená pred rôznymi nárazmi. Na kryt namontujeme ochranné sklo, ktoré chráni šošovku akčnej kamery. K ochrannému sklu som dostal aj plastovú ochranu krytku. No a tu je môj najobľúbenejší silikónový kryt. Jeho cena je do $2 a dá sa zohnať vo viacerých farbách. Je mäkký a dostatočne chráni kameru pred menšími nárazmi. Ďalej tu máme sticker holdery. Tieto holdery sa dajú nalepiť všade. Do ľavej ruky si vezmem holder z AliExpressu a do pravej holder od GoPro. Ten od GoPro je niečo masívnejší a zároveň pevnejší ako ten holder z Číny. Ale pri používaní je cítiť veľký rozdiel, takže kľudne postačí aj ten z Číny. Toto tu je systém pre uchytenie nočného videnia, tzv. Night Vision Goggles, skrátke NVG. Tento holder s predĺženou časťou je vyrobený z plastu. Vďaka predĺženej časti sa perfektne hodí na uchytenie gimbalu. Tento systém som aplikoval na svoj chest mount aj na bike príľbu. Video nájdeš dole v popise. No a tento holder je vyrobený z hliníku. Keďže aj protikus je z hliníku a sú od rovnakej firmy, obe do seba krásne zapadajú. NVG systém je perfektný pre rýchle odopínanie a nasadenie a drží to skvele. Tento je klasický holder, ale v hliníkovom prevedení. Jeho spodok je plochý, existujú aj so zaobleným spodkom ako tento plastový holder. V strede sa nachádza závit s 1/4 stúpaním, pomocou ktorého môžete tento mount umiestniť napevno skoro všade. Potom tu máme klasiku, šruby so závitom s 1/4 stúpaním. Tieto šruby majú rôzne tvary, napríklad trojhran, štvorhran je ten najpopulárnejší a potom všelijaké mnohohrany. Čierne štvorhrany sú aj v rôznych dĺžkach, pričom to plastové telo, v ktorom je šruba, je dlhšie alebo kratšie. Existujú rôzne, úplne krátke alebo úplne dlhé. Preto si dajte pozor pri objednávaní. A ešte aby som nezabudol na tú najpodstatnejšiu vec, ktorú si treba zadovážiť i hneď po kúpe akčnej kamery. Tou vecou je tvrdené ochranné sklo. Dajú sa kúpiť na displej alebo na šošovku a dokonca aj na vodeodolný kryt. Je vždy lepšie si ich kúpiť viac. A ak nebodaj škrabnete sklo, jednoducho ho vymeníte.
Toto už asi nepatrí do základnej výbavy, ale predsa možno to niekomu bude na osoch. Sú to náhradné šošovky. Pri tejto je Field of View 90 stupňov a distortion je menej ako 1%, čo znamená, že táto šošovka je bez zakrivenia. A vyzerá asi takto. Táto druhá je klasická šošovka na výmenu. Field of View je 155 stupňov. Oba tieto šošovky sú určené pre GoPro Hero 3, Hero 4, Xiaomi 4K a Xiaomi 4K Plus a iné typy kamier. Do terénu je dobre si zadovážiť kufrík pre kameru a príslušenstvo. Do tohto kufríka sa zmestí tak akurát napríklad 2 kamery, jedna selfie palička, náhradné batérie, nabíjačka, náhradné šruby alebo redukcie. V sieťke stále nosím prenosné minisvetlo, občas sa zíde. Potom tu máme izolačnú pasku s dispenzerom. A ak treba niečo zalepiť, je to hračka. Odtrhnem si kúsok presne taký, aký potrebujem. Netreba mi k tomu nožnice. V povinnej výbave patria aj sťahovacie pásky, ktoré sa stále hodia. Ak treba kameru prichytiť o nejaký hrubší konár, je dobré mať so sebou ohybný drôtik. Toto je klasická redukcia z 1/4 na klasický úchop. 360 stupňový otočný hliníkový mount. Perfektná vec. A samozrejme náhradné batérie v ochrannom púzdre. K batériám patria neoddeliteľné nabíjačky. Tá napravo je od GoPro a tá naľavo je pre Xiaomi 4K Plus z AliExpressu. Obe majú indikátor nabíjania. Pri GoPro nabíjačke, ak svieti oranžová, tak batériu je treba nabiť. Ak svieti zelená, batéria je kompletne nabitá. Third party nabíjačka Xiaomi z AliExpressu ukazuje 4 stupne nabíjania, a to pri jednom aj pri druhom slote. Táto batéria je taktiež plná. Ak chceme nabíjať batérie v teréne, určite je dobre vlastniť nejaké powerbanky. Ja ich mám 3. Prvá je powerbanka z AliExpressu s kapacitou 7200 mAh. Tá druhá je Xiaomi s kapacitou 10 000 mAh. A tretia je taktiež od Xiaomi s kapacitou 20 000 mAh. Tá prvá má zabudovanú aj LED diódu. Do nej som objednal aj dve 3600 mAh 18650. No a poďme sa pozrieť na selfie paličky. Prvá sa volá 3-way selfie stick. Táto palička sa skladá z troch rovnako dlhých častí. V rukoveti sa nachádza ukrytý tripod podstavec. Dá sa poskladať na rôzne spôsoby a využitie má vo viacerých situáciách. 3-way selfie stick umožňuje pohodlné natáčanie z ruky. Ďalšou selfie paličkou je palička od firmy Xiaomi. Jednoducho sa rozťahuje a sťahuje naspäť. Palička je priam stvorená pre selfie. Balenie a diaľkové ovládanie pre Xiaomi akčnú kameru. Táto palička je o čosi dlhšia. Jej dĺžka sa hodí špeciálne pre snowboardistov. Má akurát správny rozmer na to, aby sa do záberu zmestil celý jazdec. Táto palička je vhodná aj do vody. Tento tripod má ohybné a pevné nohy. Pomocou neho môžete kameru položiť na peň alebo pripevniť ho na menší konár. Predávajú sa aj rôzne veľkosti. Ďalší je pevný stabilný tripod. S týmto tripodom môžete robiť stabilné zábery vo viacerých osiach. Tento tripod má rozťahovacie teleskopické nohy.
Je vyrobený z plastu a hliníku. Každé rameno 3-way selfie paličky má dĺžku 19 cm a jej celková dĺžka je 51 cm. Palička od Xiaomi v stiahnutom stave je perfektne krátka, krásnych 17 cm, v roztiahnutom stave má pekných 71 cm. Toto má v stiahnutom stave 32 a v roztiahnutom stave má 110 cm. Tento mini tripod má dĺžku 18 cm. No a tento tripod má zložený 35 cm a rozložený 105 cm. Príslušenstvu som zaradil aj chest mounty. Tento chest mount je od GoPro. Vyzerá solidne. Má jednoduché zapínanie a zadná stena chestu je priedušná, fajne mäkká a príjemná na dotyk. Predok je dostatočne pevný. GoPro má aj svoj spevnený holder. Strapy sú taktiež dostatočne pevné. Tento chest som si vyrobil. 3 šrubami som naň primontoval NVG systém. Primontoval som naň aj strap navyše pre uchytenie powerbanky. V popise nájdete link na moje video o chest mountoch. V tejto časti si zostavíme jednoduchý stabilizovaný holder. V tejto zostave budeme potrebovať gimbal, powerbank, selfie paličku, mini tripod, 360 stupňový otočný hliníkový mount, 1/4 šruby, redukciu, akčnú kameru, izolačnú pásku a závažie na vyváženie holderu. V prvom kroku namontujeme na paličku redukciu. Do zadnej časti paličky primontujeme mini tripod kvôli vyváženiu a kvôli úchytu powerbanky. Na redukciu primontujeme 360 stupňový otočný hliníkový mount. Poriadne dotiahneme šrubu. Zabudol som na ďalšiu redukciu z klasického úchopu na 1/4 šrubu. Váha v prednej časti sa zvýšila a lokpačka si s tým už neporadí. Tým nám pomôže sťahovacia páska. Teraz si môžeme namontovať gimbal. Celá váha je vpredu. Je potrebné vyvážiť holder. Pre vyváženie použijem powerbanku na napájanie gimbalu a oceľové šrúby. Šruby vložím do mini tripodu a zaizolujem izolačnou páskou. Pre úplné vyváženie pripevním k mini tripodu powerbanku izolačnou páskou. Stabilizovaný holder pre akčnú kameru je hotový. Poďme si ho teda trošku vyskúšať.
Pre upevnenie GoPro Hero 8 kvôli väčším rozmerom na gimbal HOEM XG1 je potrebné použiť sťahovaciu pásku. Payload gimbalu je 170 g a GoPro Hero 8 Black má pod 130 g, takže s tým XG1 nemá žiaden problém. No a už sme na konci tohto videa. Ďakujem vám za pozornosť. Všetky potrebné linky nájdete dole v popise. Návod, ako si zapnúť video v inom jazyku, sa nachádza na začiatku audio videa v inom jazyku. No a samozrejme k videu si môžete zapnúť aj titulky v rôznych jazykoch. Ak sa vám video páčilo, daj like alebo nechaj koment. Ak ťa zaujímajú videá z mojej dielne, neváhaj a navštív môj web, Instagram, Facebook, Patreon či YouTube. Klikni na subscribe, podporiť ma môžeš aj zdieľaním mojich videí, alebo môžeš pomôcť aj finančne prostredníctvom Paypalu či Patreonu. Všetky potrebné linky nájdete dole v popise. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu.